každý jeden rok sa tu doprosujeme, aby havarijný stav plávar nebol odstránený a neurobí sa nič počas leta, keď je plávareň zavretá. Vždy sa to robí a naše deti nemôžu trénovať. Každý jeden rok. A to sa týka, pozor, aby som nehovorila len za plavecké kluby, to sa týka atletickej dráhy na štadióne, to sa týka bečkovej haly hokejovej pre krasokorčuliarov, to sa týka všetkého v tomto meste. Momentálne sme radi, že sme našli peniaze na opravu tej budovy, akože tej plavárne, lebo ten havarijný stav, ktorý je, to je proste skutočný. A ja vám to poviem, možno takto, tak tým, že sa dneska stiahnu pod programu, ja sa veľmi vážne obávam, že toto volebné obdobie ani nová plaváreň nebude.